Ahojte priatelia. Ak ste niekde mimo domova, napríklad na dovolenke a chceli by ste si pozrieť film z vašej domácej videostanice, ktorá beží na Raspberry Pi, tak dnes vám ukážem, ako sa bezpečne pripojiť k vášmu NAS odkiaľkoľvek na svete. Existuje veľa spôsobov, ako to spraviť, ale budem predpokladať, že nemáte pevnú verejnú IP adresu, nechcete riešiť DDNS servery a nechcete sa trápiť s presmerovaním portov na vašom routeri. A ďalej budem predpokladať, že nemáte ani router, ktorý podporuje VPN protokoly. Preto si ukážeme najjednoduchšie riešenie, službu Tailscale. Tailscale používa WireGuard protokol, ale všetko spraví za vás. Stačí nainštalovať jeden balíček do vášho Raspberry Pi a okamžite máte prístup ku všetkým službám, ktoré bežia na vašom NAS. Open Media Vaultu, Jellyfinu, Home Assistantu, Pilehole aj všetkým Docker kontajnerom. Presne tak, ako keby ste boli u vás doma. Jediná podmienka je, že musíte mať účet u niektorého poskytovateľa, Google, Microsoft, GitHub alebo Apple. Ak ho ešte nemáte, vytvoríte si ho za pár sekúnd a môžete pokračovať. A čo je najlepšie, nemusíte sa pamätať žiadne IP adresy. Vďaka Magic DNS stačí napísať názov vášho servera, napríklad môj NAS, a ste tam. Poďme na to. Tailscale vytvorí súkromnú VPN sieť medzi tvojimi zariadeniami. Raspberry Pi, počítač, mobil, všetko bude v jednej virtuálnej sieti, aj keď si mimo domu. Aj najlepšie je, že nič nemusíš nastavovať na routeri. Žiadne porty a tým pádom žiadne rizika. Najprv sa pripojím do mojej Raspberry Pi staničky. Dám IP adresu. Som pripojený. Prejdem na stránku, odkiaľ si stiahnem skript na inštaláciu Tailscale. Odkaz nechám dole v popise videa. Zrolujeme nižšie, klikneme použitie SSH na pripojenie k Raspberry Pi. A tu máme skript, ktorý zadáme následne do terminálu. Tu si ho môžeme takto skopírovať. Vedieme do terminálu. Napíšeme sudo. Pravým tlačítkom myši ho vložíme. Klikneme Enter. Už prebieha inštalácia, musíme chvíľočku počkať. V poriadku, inštalácia nám prebehla. Následne zadáme tento príkaz. Sudo Tailscale up. Tu dole sa nám objaví link, ktorým sa prihlásime do prehliadača. Tento link odporúčam otvoriť, kým ste ešte doma v lokálnej sieti. Ja si ho skopírujem. Ctrl+C. Tvorím si prehliadač. A tu si vložím tento link. A teraz sa prihlásim svojim účtom, kto má Google účet alebo Microsoft účet, prípadne iný. Ak nie, tak si ho vytvoríte, trvá to pár sekúnd. Sa prihlásim účtom Google. A som prihlásený. Chvíľočku počkáme a už som v mojej administrácii. Teraz sa vrátim naspäť do terminálu a zadám si príkaz Tailscale IP4 a tuto mi vypíše adresu. Tento príkaz mi ukáže Tailscale IP adresu Raspberry Pi. Táto adresa začína 100 a cez ňu sa budeme pripájať na Jellyfin alebo aj iné služby, ktoré nám bežia pod systémom Open Media Vault. Túto IP adresu si môžeš skopírovať alebo zapamätať.
Teraz si nainštalujeme Tailscale aj na zariadenie, z ktorého sa budeme pripájať. Buď to bude počítač, notebook alebo mobil. Stačí ísť na stránku Tailscale. Ideme na stiahnuť. Tu si môžeme stiahnuť náš Tailscale pre rôzne operačné systémy, pre Mac OS, iOS, Windows, Linux alebo pre Android. Keď dáme Android, tak skenujeme QR kód a do mobilu sa nám stiahne aplikácia. Takže ja si stiahnem pre Windows. Ja som sa už pripojil vlastne na tomto mojom počítači cez prenosný hotspot a cez mobilné dáta, takže nie som pripojený už na moju vnútornú domácu sieť. Takže si stiahnem a spustím inštaláciu. Tu je ešte jedna dôležitá vec. Na tomto druhom počítači už vôbec nepotrebujete ten prihlasovací link z Raspberry Pi. Stačí nainštalovať Tailscale, čo sa teraz deje, a prihlásiť sa. Počítač sa automaticky pridá do vašej Tailscale siete. A keď sa prihlásite, máte plný prístup ku všetkému, čo beží na Raspberry Pi. Môžete otvoriť Open Media Vault, administráciu, Jellyfin, čiže videostanicu, Photoprism, Nextcloud a iné služby, ktoré vám tam bežia. Všetko funguje tak, ako by ste boli doma v tej istej sieti. Môžete meniť nastavenia, spravovať Docker, robiť aktualizácie, proste všetko. Mám to nainštalované. Prihlásim sa. Sa mi otvorí takéto okno a znova sa prihlásim svojím účtom. Toto už robím na tom počítači, z ktorého sa chcem pripájať na moju Raspberry Pi stanicu z diaľky. Berem dáta cez mobil. Vám sa to neobjaví, ale ja som pripojený vlastne cez moje dáta, cez hotspot z mobilu. Connect. Som prihlásený. Takže tu vidíme moju Raspberry Pi staničku, aj aký systém na nej beží, je pripojená a tu mám počítač, ktorého sa budem pripájať na moju Raspberry Pi staničku. Čiže teraz otvorím prehliadač a zadám túto IP adresu. Skopírujem si. Tak vidíte, a som prihlásený k môjmu systému Open Media Vault. Tu mi beží služba videostanice, čo sme robili v minulom videu, cez Docker, Jellyfin. Jellyfin má port 8096, čiže budeme sa pripájať týmto portom, takže teraz sa pripojíme priamo na našu videostanicu. Odhlásim sa. Musím sa odhlasovať. Otvorím si nové okno. Kopírujem si tú IP adresu. Odtiaľto. Áno. Dám port 8096. Vidím, som prihlásený. Ja sa musím prihlásiť. Som prihlásený na moju videostanicu. Testujeme. Takže funguje, beží. Vám ešte chcem ukázať, že sa nemusíme pripájať len IP adresou, ale keď si tuto na toto klikneme, na túto šípku, tak tu máme názov našej Raspberry Pi staničky. Áno, takže môžem sa pripájať aj takto doménou.
A to preto, lebo tuto v tejto položke DNS kliknem, je tzv. Magic DNS a tento je zapnutý. Standardne by mal byť zapnutý. Ak nie, tak si ho tuto potom zapnete. Ja ho teraz vypnem. Vrátim sa tu, kliknem si, vidíte, a už mi to zmizlo. Už sa viem pripojiť len pomocou IP adresy. Takže ja si ho opäť zapnem. Je zapnutý. Vrátim sa. Kliknem a už sa mi to objavilo. Takže potom si toto môžem len skopírovať. Takto. Otvorím si prehliadač. Prihlásim sa takýmto spôsobom. Keby som sa chcel prihlásiť do mojej videostanice, tak tu dám len port 8096. No, tak sa môžem prihlásiť. Tu vám ukážem, ako si to nastavíte na mobile alebo tablete, pokiaľ sa budete chcieť pripájať z mobilu alebo tabletu. Nainštalujeme si aplikáciu Tailscale. Otvoríme si aplikáciu. A prihlásime sa účtom, ktorým sme sa prihlasovali v počítači. A takto sme už pripojení v našej sieti Tailscale. Otvorím si v mobile prehliadač a pripojím sa k mojej staničke Raspberry Pi. A som prihlásený. Máme hotovo. Jellyfin je teraz dostupný odkiaľkoľvek na svete, bez portov a bez komplikácií. Tailscale nám otvoril dvere k tomu, aby sme sa mohli bezpečne pripájať na všetky služby, ktoré bežia na Raspberry Pi. V ďalších videách si predstavíme ďalšie zaujímavé služby, ktoré môžeme na našej Raspberry Pi rozbehnúť, napríklad Nextcloud, Photoprism, Transmission a mnoho ďalších. Ak chceš pokračovanie, budem rád za odber a like. Ďakujem za sledovanie. Ahojte.